Milanov nápad oboplávať na kajakoch ostrov Zakynthos sa mi spočiatku zdal byť ako veľmi dobrý. A ako veľmi dobrý sa mi javil až do chvíle, než som si na webe začal viacej prezerať miesta, ktoré sme mali počas nášho tripu navštíviť. Preplnené pláže, uvrieskané diskolode, vyhliadkové lety, gumené hrady a milión ľudí na najkrajšej pieskovej pláži v tejto časti sveta ma celkom znechutilo a odrádzalo. Po predchádzajúcich tripoch som bol zvyknutý na úplne iné miesta, než sa motať po sladoledo plážach. Našťastie, príroda si sama urobila poriadok a poslala do čerta komerciu aj s uvrieskanými dovolenkármi. No a úrady vyhlásili tieto miesta za nebezpečné. A nám sa týmto otvorila brána do úplne iného Zakyntosu. Zakyntosu bez ľudí, komercie, s prázdnymi plážami, neskutočne krásnou prírodou, presne tak, ako to máme radi.